Dlho sme sa nevideli. Stalo sa toho veľmi veľa, odkedy sme sa nevideli. Bol to asi rok. Posledné video bolo 2025, už je 2026. Tak si poďme zrekapitulovať, čo sa všetko stalo. Takže ako prvé, nepamätám si, kde sme skončili. Viem, že sme mali v kancli v mojom meste. Sme skončili. Mali sme... Takže jednoducho sme skončili vtedy, lebo už som nemal vlastne čo natáčať, ani o čom, ani čo. Ani som na to nemal čas, ani nebolo vlastne nič zaujímavé. A stalo sa vlastne to, že som dostal chronický zápal žalúdka a nedokázal som nič jesť, aj nič, bolo mi strašne zle a nevedel som, čo mám robiť. Bol som u všetkých možných doktorov, nikto mi nevedel pomôcť a ja som nevedel priznať to, čo mi je. Až kým som nešiel o 4 mesiace asi, čo mi bolo zle, už som nešiel k psychologičke a ona zistila, kde bol problém. Takže tam som začal liečiť a liečil som sa z toho po pravde rok. Ešte stále mám nejaký problém s tým, akože že mi v pohode. Ale není to stále na 100%, nejak to bolo predtým. Ale v 2025 som sa extrémne zmenil, aj kvôli tomu žalúdku, proste toto mi otvorilo oči a úplne ináč sa pozerám aj na seba ako človeka a ako v živote mám fungovať. Nastavil som si ináč priority, lebo predtým som robil proste všetko, pre každého som urobil a na seba som úplne sral. A teraz vtedy mi došlo vlastne, že žijem svoj život pre seba a nie, aby som všetko robil každému, čo mi povie a potom sám som v živote nič nedosiahol. Takže toto som zmenil. Pamätám si, že som vám vravil, že ma prijali do Jim Beamu. Takže tam už som aj skončil. V Jim Beame som robil 9 mesiacov asi. Ako bolo to super práca, akože bavilo ma to. Aj plat bol dobrý a všetko, kolegovia boli super. Len bolo to dosť stereotypná práca, nechceli mi dať nič iné. Strihal som len pre Dalibora Cicmana dookola, furt to isté. A nechceli mi dať žiadnu inú prácu, takže potom som vyhorel a aj to tak vyzeralo. Že sa im nepáčili tie videá, boli problémy, takže nakoniec ma vyhodili, lebo potrebovali miesto v tabulke, aby zabrali nových ľudí, tak potrebovali uvoľniť miesto, takže ma vyhodili. A teraz posledné dni sa snažím trošku oddychnúť od Jim Beamu, bol som aj chorý, dostal som aj na boxe jednohlavy, takže mám posunuté stavce, aj toto krk, takže sa musím dať dokopy, aby som bol na 100% zdravý. Ale dalo mi to strašnú radosť aj motiváciu sa posunúť ďalej. Čo som rád, že proste chcel som aj sám odísť z toho Jim Beamu, ale nevedel by som podľa mňa tak rýchlo sám odísť. Ani sa proste kopnúť teraz, že ideme dať čo tvoriť, proste poriadne. Takže stalo sa vlastne to, že ma vyhodili, čo som sa tešil. Že ma proste donútili urobiť nejakú zmenu. Takže teraz som vlastne nezamestnaný. A spojili sme sa s chlapcami, s kamarátmi, kameramanmi, že urobíme si vlastnú firmu na videá a reelska a tak. A budeme spolu točiť. Takže toto je super. Na toto sa teším, že budeme mať spoločné projekty a niečo možno spoločne vytvoríme. Raz som sa už o to pokúšal, ale bolo ťažké zohnať dobrých ľudí, proste furt
mi príde, že kým ja dačo nepúšnem, tak proste nikto sa nepohne. Že všetky zmeny, všetky proste kľúčové akcie a všetko proste pušovať ten tým musím furt ja, lebo nikto proste neprejavuje iniciatívu, každý, je mu to proste jedno, každému. Takže pušujem to ja, aspoň sa snažím dajak. A ďalšia vec je, že chcel by som spustiť aplikáciu. Takže ďalšia vec je, že by som chcel spustiť aplikáciu. Vlastne celý minulý rok sme s Tom Kave riešili kurz Zachrancuje dieťa, čo bol proste kurz o tom, že sa tam prihlásia rodičia a Tom ich naučí, proste mal pomôcť deťom, hlavne od 10 do 20 rokov prestať s vejpovaním, s cigaretami, s alkoholom a s takými závislosťami, proste dostupnými drogami. No a proste mal ten kurz pomôcť tým rodičom, aby pomohli svojim deťom, keby teraz tu už to znie divne, že proste cez 2 ľudí sa snažíme predať kurz. Trošku mi tu začala horeť tráva. Nevadí. Takže bolo to trošku divné, že chceme predať cez 2 ľudí, proste cieľovka bola jedna, ale my sme predávali keby cez druhú cieľovku, čiže proste je jasné, že nám to nefungovalo. Mali sme miliónové videá a dosahy proste extrémne, na stránku nám prišlo 15 000 ľudí a proste strašný bol záujem o tú tému, ale nevedeli sme za žiadnu cenu proste dosiahnuť predaj. Jediný predaj, čo sme dosiahli, boli asi 3 a to boli cez osobné konzultácie, že Tom volal s tými ľuďmi a osobne po kontakte proste predali. Ako keby kúpili ten kurz. Takže investovali sme do toho strašne veľa času, peňazí a neviem čo, zaplatil som stránku za 300 € kamarátovi, ktorú sme vlastne po týždni zrušili, lebo sme zistili, že nám ju netreba, ideme to robiť cez inú platformu. Veľa peňazí som tam utopil a aj tiež proste času hlavne. Ale naučilo ma to, že proste je tu trh, ktorý treba využiť, lebo dneska proste každý vejpuje, každý pije alkohol, cigarety, každý proste niečo skúšil alebo je na tom závislý a veľa ľudí, čo poznám, aj čo som si zisťoval, tak nevedia s tým prestať a chceli by veľmi prestať, ale nevedia ako. Takže preto chcem urobiť aplikáciu cielenú priamo s marketingom na od 10 do 20-30 rokov ľudí, čo proste sú na tom závislí a chceli by prestať, lebo je to celosvetový problém, je tu celosvetový trh na to, hlavne v Amerike sú extrémne na tom závislí a neexistuje žiadna poriadna aplikácia, ani čo by bola presne stavaná na tento problém. A vidí, za ten rok, čo sme robili ten kurz, som zistil, že tu je proste, je tu proste záujem o to riešiť, aj ten trh, ale proste treba to dobre podať. A fakt mám chlapca, čo mi s tým pomôže, trvá mi na to asi 5 000 €, aby postavil tú aplikáciu. A to je akože jeden z najväčších aj najzajímavejších projektov, čo mám teraz, že proste urobiť tú aplikáciu a tam proste mali by nejaké funkcie zadarmo, že čo ja viem, že proste counter, že koľko dní si vydržal a koľko peňazí si tým ušetril, keď ti tam bude rátať a proste aj môže tam byť leaderboard nejaký, že s kamarátmi sa môžete predbiehať alebo aj do škôl by sa to dalo, že proste jaká trieda, jaké ide proste, ktorá najlepšie funguje, že ktorá najúspešnejšie dodržuje, že nepije alkohol, nefajčí a proste tak sa to s kamarátmi vie. Možno, že tam bude nejaký bodíkový systém, že za niekoľko bodov budeš neviem čo mať. To ešte sa domyslí a hlavne tam bude paywall,
cez ktorý sa ti odomknú ďalšie funkcie toho paywallu, ale chcem nejakú základnú časť urobiť zadarmo, aby nebolo to všetko hneď platené. Takže chcem tam urobiť paywall a to bude ten zdroj príjmu možno 5 a po 10 eur tam bude. Chcem to spraviť celosvetovo, na celý svet cieliť a chcel by som, jak sa to povie, no proste to bude tá aplikácia a akože v marketingu a v týchto videách som dobrý, čiže je to môj niž celkom a mi to príde, že je to proste niečo, čo sa dá rokmi škálovať a vie to vybudovať veľký, jak to povedať, proste je to niečo, na čom sa dá budovať a meniť a proste vie to fungovať dlho a dá sa na tom vybudovať veľké veci, takže preto ma to veľmi zaujíma, že proste nie je to nejaký dropshipping alebo dačo, že proste čo mi vydrží mesiac, takže chcem toto mať poriadne. Na toto si myslím, že to bude dobre. A plus by som chcel ešte, takže máme tu toto aplikáciu, ten tým s kamarátmi, čo ideme robiť tie videá. A ešte môj hlavný príjem, čo chcem mať, s ktorým to budem musieť financovať. Ešte vám poviem jednu, čo chcem, momentálne som na pozemku v Košiciach na Opackom. Na takom sadovom, kde sú tu proste ovocné stromy a môj dedo tu takedy sadil, proste zbieral tu jablka a chodil tu kosiť, neviem čo, proste užitková záhrada. A ja som sa tu rozhodol, že si tu postavím treehouse na Airbnbčko, že proste je tu výhľad na mesto a aj na prírodu, je tu proste kľud. A chcel by som si tu postaviť proste Airbnb a že budem z toho proste zarábať z prenajmu, lebo bol som na jednom treehouse v Tatrách a to Airbnbčko bolo fakt super a proste pýtajú za to 150-200 eur na noc a mi napadlo, že u nás tu také nič není. Takže si zrobím, ne? Mám tu pozemok prázdny, nevyužitý, tak som sa do toho pustil, riešil som toto, vybavoval som, zistil som, že nie je to také jednoduché vybaviť povolenie na takúto vec, že to bude dosť ťažké. Bol tu aj človek, čo stavia takéto drevené budovy a chatky a všetko možné. Vypočítal mi, že bude to stať minimálne 20 000 eur. Takže vtedy som dostal taký reality check, že asi 20 000 nejdem dávať do drevenej chatky, čo ani neviem, že či to bude fungovať. Takže som dlho nad tým rozmýšľal, prekopal som celý ten nápad a dým. A zistil, že postavím tu na skúšku takú proste drevenú platformu 5 na 5 metrov možno a na to dám stan, taký veľký stan, taký tipi, jak indiánsky tipi stan a na štýl proste glamping a proste to vyskúšam, že či to bude o to záujem a investícia bude to stať možno 2000 eur celé a nie 20 000, takže mám tu menšiu investíciu a pritom tiež sa dá na tom pýtať 100 eur na noc a určite to bude jednoduchšie a pre mňa aj na stavbu netreba žiadne povolenia ani nič, proste je to len stan. Pekne ho zariadím, dám tu možno nejakú káďu s vyrývkou a tak proste tu na pekne to urobím. Momentálne som tu preto, lebo testujem, že jak to tu je vlastne v noci. Aj celkovo, že čo sa tu deje a proste aký je tu hluk, či je tu kľud a že proste jaká je tu noc, keď tu budú ľudia spať. Aby som vedel, že či proste nie je tu takto, čo tu proste bude hučať v noci, alebo ja neviem, že proste skúšam, že aké to bude. No takže toto je moja ďalšia investícia, ktorú chcem čím skôr realizovať, lebo proste už prostriedky mám aj všetko, takže chcem to čím skôr postaviť, nech to čím skôr môžem spustiť. Takže máme to Airbnbčko, to bude to najskôr. Pomaly chcem začať robiť tú aplikáciu, bude sa volať Quitly. A pomaličky budujeme portfólio a tým s tými kamarátmi a chceme sa pustiť hlavne do realitných maklerov a pre nich budeme, lebo tam je proste najviac peňazí, pre nich budeme robiť
videá a proste content. A takže toto je môj plán a hlavný príjem, čo chcem proste fakt skúsiť, je robiť, lebo nemám vlastne žiadny príjem teraz, im všetko, čo som vymenoval, sú vlastne iba investície. Takže hlavný príjem chcem mať, alebo budem mať ako videoeditor, chcem sa živiť videami, lebo proste toto som budoval, tento skill proste roky. A je to proste môj niž, je to, čo ma baví. Len proste nebaví ma to proste, jak pre Jim Beam, že každý deň sedím tam 8 hodín a striham toto isté videá dookola. A ja to ešte som prišiel domov a ešte som strihal iné. Takže toto by som určite chcel. A pokračovať ako videoeditor. Ale chcem sa zamerať na zahraničné firmy a robiť z domu na remote, buď z domu alebo zo svojho kanclu a robiť na remote, že pre americký trh napríklad, tam je najviac peňazí aj najviac proste ponúk na americkom trhu. Takže určite chcem nájsť nejakú americkú si firmu, čo hľadá editora, alebo možno toto bude prvé, čo urobím. Prejdem všetky firmy a ponúky, čo sú na internete. A proste tam sú platy, že od 5 do 10 000 dolárov mesačne, hej, že to je insane na slovenské pomery, že na Slovensku mať americký plat, proste dovidenia. A toto, a keď proste fakt prejdem všetko a nikto sa mi neozve nič, musím urobiť si nejaké portfólio poriadne americké, aj životopis. A keď toto neprejde, tak budem oslovovať veľkých proste tvorcov na YouTube, že im proste postriham nejaké videá, nejak sa dohodneme a by som zohral si proste nejakých veľkých klientov, buď 2 za 5 000 dolárov alebo 5 za 2 000 dolárov mesačne a proste chcem sa dostať na tých 10 000 mesačne. Nemusí byť čisto z videoeditingu, ale proste chcem sa tam dostať, nech to tam je proste, lebo je to proste podľa mňa kľúčová čiastka, kde sa proste mení tvoj život, že už neriešiš nič, že doteraz proste toľko vecí by som chcel zažiť aj proste si kúpiť, čo mi momentálna situácia nedovoluje a snažím sa pretransformovať svoj mindset tak, aby proste som neminel na blbosti, čo momentálne chcem, ale robil takzvanú odloženú spotrebu, že proste si chcem odložiť tie peniaze, investovať, vybudovať impérium a potom si kúpim tie veci, čo som chcel, keď mi to proste už absolútne nebude jedno, proste, že budem na takých číslach, že mi to bude jedno. Lebo teraz proste nemám peniaze na veci, čo by som chcel, motorku alebo dovolenku alebo lepšie auto si kúpiť a proste miniem všetky peniaze na to a proste nič iné mi neostane a nič som nevybudoval a nič a proste tak sú to proste spotrebné veci, čo mi lenže budú žrať peniaze, ale je to ťažké, keď som v mladom veku a si proste oddelovať takéto veci, ale viem, že proste musím to urobiť, aby som dlhodobo dosiahol väčšie ciele. Lebo je to dosť akože ťažké. Je to také, no bije sa to dosť, že proste žijeme len raz, kúp si proste, maj piči peniaze, kúp si čo chceš a žijeme len raz, proste užívaj si život. Ale z dlhodobého hľadiska proste ja si môžem užívať život aj po 30-ke, keď budem mať proste už iné peniaze na účte a také príjmy, že nebudem musieť toľko pracovať ako teraz. A vtedy si budem môcť užívať a naozaj si dovoliť tie veci, čo chcem, aj čo si teraz nemôžem dovoliť napríklad. A už to bude o inom, len proste keď ste vyrastali v takom živote, že nemohli ste mať nikdy to, čo chcete a zrazu máte peniaze na to, aby ste mohli mať veci, čo ste si nikdy nemohli dovoliť, aj keď sú to blbosti napriek hociaké, tak vás to láka a proste
teraz, keď viem, že proste niektoré veci som si už splnil, čo som od malička chcel a kúpil som si ich, tak proste dlhodobo časom ma to proste nenaplnilo nijak, že proste kúpil som si to, možno som bol chvíľu šťastný, že už to mám, že super, že som si to splnil a čo ďalej, nejak ďalej ma to proste nič mi to nedalo ani nič a najviac mi dalo proste vždycky, že sa učím nový skill, že sa mení mi niečo v živote, že spoznávam nových ľudí a to sú také chvíle, že sa cítite naozaj naživu a toto vás aj naozaj posunie ďalej, ja keď si kúpite auto napríklad, alebo takéto blbosti, že je to dôležité, akože hej, mať aj dobré auto, aj toto než dôležité, ale robí to nejaké postavenie spoločnosti, že keď máte pekné auto, tak možno vám to pomôže v nejakom networkingu a tak, že ale není to number one najdôležitejšie.